Ďakujeme za bublinky. Mimo rýchlo. So we're gonna have a short photo shoot here, all of us. Všetci budeme mať také veľmi krátke fotenie pre všetkých. A potom tí z vás, ktorí majú záujem, pôjdu na prehliadku hradom. Kúpili sme 37 lístkov na hrad. Máme tu menej ľudí než 37 ľudí, takže všetci môžete ísť na hrad, ak chcete ísť. Je to asi hodina a pol prehliadka. Budú dve skupiny, anglicky hovoriace a slovensky hovoriace. Takže idete na prehliadku všetci. Hodina a pol. Až hore. I'm going to ask photographers to tell us what to do and how to pose. Kde sa máme postaviť? A ja? Všetci. Všetci? Spoločná fotka? Spoločné fotky teraz. Máte to schody, prosíme. Na schody všetci? Áno. My sme na predku či vzadu? Kde budeme my? Dole. Vy tam nemusíte byť, choďte domov. Kde je káva? Káva. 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 Ahoj. Povedz niečo tatínkovi. Bublinky.